Kto ide ďalej? Kto ide na miliónovú cestu? Neuveriteľné! Miriam mala 5-násobok, ale preto, lebo nevložila všetko, odchádza preč. Miriam! Ježišmária! Chápeš? 22 800 eur. Poďme 3-krát po sebe 2 šesky, dobre? Dohodnime sa tak. Tu máš na to žezlo. Milión vyzerá takto, len aby si vedel. Takýto milión ti bude padať na hlavu. Nech sa páči, poď. Na začiatok. 10 alebo 6? 6 alebo 10? Yes! 10 je výborné. Tam je štvorlistok. Ideme na to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Super. Kde sa nachádza najväčšia výhra na tomto štvorlistku? Skúsime číslo 4. 4. Zdramatizujeme si to. Zdramatizujeme si to, aby to bolo teda naozaj tak, ako to má byť. Dúfam, že tam bude tých 50 000, Janko. Nech sa páči. 4, ukáž sa. 4, čo schovávaš? Je to 50 000. 50 000 eur. Pod štvorkou. Tak. Ja si myslím, že to je na tie všetko. Môžeme ísť domov. Môj najkrajší zážitok v tejto hre je týchto 80 400 eur. Janko, poď sem ku mne. Ja ti gratulujem. Ďakujem. Spokojný? Veľmi. Spokojný. Manželka? Jednotka, 2 jednotky, 2 jednotky.